ako to máte vy v reálnom živote, že tiež sa považujete za takú tú správnu gazdinu, alebo sa práve v tomto možno aj líšite? No áno, áno, ja som veľmi rada doma, mám rada domáci život a naozaj mi to robí radosť starať sa o niekoho a žiť pre niekoho, takže áno, úplne. Hej, úplne v tomto sme si úplne podobné. Tak možno sa realizujem v práci, čo tá Mirka nemá tú možnosť, realizuje sa iba v rodine a v tej domácnosti, ale toto máme spoločné. A čo sa týka takých tých klasických, nedá mi sa neopýtať, keď už sme pri tejto téme, takých tých klasických domácich prác, ako ja neviem, že žehlenie alebo umývanie riadov, čo sú niektoré z týchto činností také, že ľudia to buď milujú, alebo to neznášajú, tak ako to máte vy, že čo vy robíte najradšie, či je to skôr nejaké pečenie, alebo ako to máte? Tak ja som posadnutá poriadkom, ja sa priznám, že ja to proste milujem, keď je poriadok a radšej upratujem, ako varím. Takže keď mám voľný čas, ja pritom strašne relaxujem, že niečo si riadím a rozmýšľam nad projektami a takže taká tá mechanická činnosť mi vyslovene robí dobre. A ani sa nedá povedať, že čo by som nemala rada. Dá sa vo všeobecnosti povedať, my máme veľmi starý dom, ktorý 30 rokov stále prerábame a vynášame z neho staré veci. Tak čo fakt neznášam, to je vypratávanie a vynášanie veci z domu. Preto som aj obmedzila môj šatník na pár minimálnych kúskov, ktoré nosím dokola, lebo ja proste neznášam byť zavalená vecami. To som pochopila vlastne len nedávno, aké to je oslobodzujúce, že vlastne nosíte tri veci dokola a nemusíte si nič kupovať.